ideme na to, ideme podarovať malému Palkovi na tie krstiny a chcel by som začať ako tu od krstného mu dať nejaký dar, takže nech sa páči. Ďalší, nech sa páči. Ďalší poprosím z našej rodiny, ide ako Ujo, Vlado, dáva dar malému. 2, 4, 6, 8 tisíc české, ďakujeme. Ďalší poprosíme. Ďalší ako pán, bratranec, dáva malému na tie krstiny dar 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350. Ďakujeme! Bratranec Jozef, ide mladý. Dáva 100. 150, 200, 250, 300, 350, 400, ďakujeme. Ďalší Jozef, starý, kastup. Takže dáva 2, 4, 6, 8 tisíc českých. Ďakujeme. Ako ďalší ide Ďoďo, podnikateľ. A dáva 50, 100, 200, 300, 350, 400. Ďakujeme. Ako ďalšie ide mladá pani Alenka, podnikateľka je, stačí, aj toto je dar, 200, 300, 400, 500. Ďalší poprosíme, ako ďalšia mladá pani, podnikateľka. Hej! 100, 150, 200, 250, 300, ďakujeme. Ako ďalší pani z Vyšlova, Brna, Duša, a dáva dar 100, 200, 300, 340, ďakujeme. Tu sa hlási ešte zase jeden pán. Zabudol na niečo a dáva ešte ďalších 2000, takže to je 10 000 českých. Ďalšia pani je Kyrka Keta, dáva 100, ďakujeme, 200, 300, ďakujeme. Ako ďalšia ide 100 eur, ďakujeme. Áno, ide ďalší pán David, bratranec,
Ďakujeme.